sa! Nechaj ti to uprac! Do kolena! Nie do hlavy, točia to! Nie! Uprac to! Mami, tati, ja sa fakt potrebujem učiť. Však sa uč. Máš našu plnú podporu. Do trojky. Sorry, moje, ja som si zabudla kľúče. Ja viem, že sme si hovorili, že si nebudeme vodiť chlapcov na byt po party, ale tento je úplný môj kačík. A ešte k tomu aj sexy, aj love ma. Dobre, to tu máte. No poď. Tu. Ale poď, poď ty. No, babi, ja neviem. Také zvláštne to bolo. Podľa mňa ma chcel dať iba dole. Už sa ani nemojkal, ostal taký chladný. Už ja som taká sprostá. Vždy, keď mi chlap slúbi plavbu po Dunaji a že budeme spolu nakupovať bio v Kauflande, tak ja prídem úplne o rozum. No ja, nič si z toho nerob. No, tak ťa chcel namotať, no. Ja som taká istá. Všetci muži sú rovnakí. A pritom, keď sa na neho pozrieš, nevyzerá na to, že? No. Babi, ale nehovorte to Peťovi, aby sa so mňou rozišiel. Ta co? Cicho, však špíme, nie? Dziknutý. Zo zabavy ráno chodiť. Abo vypijeme? Vypijeme. Ačka, ta. Si Boha, a bar sa plá voda v totej vani? Bar sa plá. Sluchaj me, nešikáš? Ja do vani nešikám. To znáš, bo taký ceplý prvný prišiel. To znám. Si Boha, šuruj ma poriadne. Aj. Chalani, a nebuďte dlho, dobre? A nevypušťajte, bo a ja potom. Skús. Marek, kde sú všetky lyžičky? Prečo zase ja? No lebo ty si tu jediný varíš piko na tomto byte, preto. Máš. Správaj uzlík, prosím ťa. Čahaj. Toto čo je? No pekne. Ako, nehnevajte sa na mňa, ale toto ja tolerovať na tomto byte nebudem. Súhlasím. Bože, to bude bordel. Matej, no pozri sa. Toto je tvoje nové bývanie. Krásny, veľkorysý priestor za 400 eur mesačne, Matej. A ja si ani neberiem províziu. Veril by si tomu? Veril, pretože ja som tvoj spolužiak. Počkajte, toto za 400 eur bez energii? Presne tak. Toto za 400 eur bez energii. Matej, nech nežerem. No, ja neviem, ako však
toto... Matej, nič lepšie v Bratislave za 400 eur nenájdeš. Inak to je tvoj nový spolubývajúci, Karol, zoznámte sa. Čau, ja som Mišo. Ale kamaráti mi hovoria Michal. Čau. Bonus? Máme internet. Tak, tak máme internet aj palené, čo? Kam sa ti posuniem? Počka, chýbaj sem. Čo je? Trochu tesné sa mi to zdá, nie? Tesné? Ale Matej, prosím ťa. No dobre, pozri sa, ak sa ti nepáči, ja tu mám ďalších 4 záujemcov. No, tak čo, berieš? Rýchlo, tik-tak. No, tak ja to asi vezmem, no. No, výborne, nech sa páči, zvítaj sa s Karolom, bežkaj. Michal. Dobre, vážení, nemusíte byť sklamaní, ešte je voľná kúpeľňa, poďte za mnou. Dobrý, som prišiel, že tak, ste doma, no, tak skontrolovať bordel a tak, tak. A ešte som prišiel pozrieť tieto pokazané žalúzie. A odkiaľ viete, že sú pokazané? Kamerový záznam. Aký kamerový záznam? V každej izbe máte kameru. Počkajte, aj v kúpeľke? No a čo keby ste sa šmykli vo vani? Na to máte plán? Idem pozrieť vodomer. A čo ten škrabanček tu robí na tej chladničke? Čak si ho jenom kupoval. Poličky sú všetky? Ó! Biojogurtík. Vy ste mi minule meškali s platbou, takže si dám, hej? Pán domáci, my tu máme psa? Bo je stajoliček navyše. Čo je moja? No, viete, ten pes, ja... Ale nemusíme to riešiť, pozrite sa, dáte mi stovečku, aby je všetko v poriadku. No však to nie je konvica, taký pes, to zožere elektriny, amortizuje to bída, čo? Toto. Prosím vás pekne, tuto si zoberte, lebo ja tu dnes budem spať na gauči, tak sa nenahneváte. A, jakže spať na gauči? Je to môj byt? No však... Je, ale... No, škaj. Čo to ide? Aj ten strieborný príber. Som doma! Vidíte? Môj kuň je vyvíjený. Ako bolo v škole? Zbranie zavrete do skladište a koniec... Desiatu si zjedol? Kedy sa odsťahuješ? Keď mám 15. Keby starý otec vedel, čo z teba vyrastie, tak ťa nechal utopiť sa v tej domaši, nech ťa tam zožerú tie východňarské ryby. Chlapci! A toto čo je? Kto z vás hodil plast do zmesového? To si snad robíte srandu, nie? Akože, ja fakt neviem, o čo vám ide? Vy chcete, aby sa na tom zadusila nejaká srnka alebo nejaký iný lesný zver? Proste to, vy si musíte uvedomiť, že my máme jednu planétu, toto je naša matka Zem. My tu žijeme, my nemôžeme len tak plýtvať prostriedkami. Chlapci, poprosím vás, plasty do plastov, dobre? Ďakujem. Nepokazme si to. A
Máme šampióna. Ránko, to sa... Ja sa klaniam, tešíme. Tu sa odohrali veľké veci, no. Akože, no Martinku, sme takto riadne dlho nepočuli. To sa takto nevidí, akože výborná robota. Kámo, tá vrieskala, ako keby si normálne mačku nechal zavretú v klíňovom remeni. Počuj, nezabil si nám spolubývajúcu? Tak trošku. Čo? Nemám tam ísť akože krúpolu tierať. Čo si na ňu vyťahol? Ale super, ako dobrý výkon. Ja skoro by som zabudol, ty sa nám musíš podpísať. Toto je Martinkina tabula slávy? Ja? No, tu je tvoje meno, tvoje decibely, nech sa páči. 99% ľudí v Československu nezabije svojich spolubývajúcich. Pridajte sa k väčšine.